Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Tento vlog bude dlhý, tak ho asi rozdelím na dve časti. Nachádzame sa na ostrove Koh Samui a dneska si budeme ukazovať časti ostrova, ktoré pre turistov nie sú až tak známe. Sú veľmi zaujímavé. Nachádzajú sa predo mňou. Začíname v podstate na takom viewpointe, čo je vyhliadkový bod, vyhliadková plošina. Plošina ani nie. Pozrite, tu máte takúto skalu s plotom. A dneska mi bude pomáhať a moja sestra alebo kamarátka myanmarská Muj, pretože budeme veľa chodiť, veľa cestovať a iné baby by na to nemali asi nervy. Tak poďme hore na skalu, si pozrieť, aký je to výhľad. Pozrite, ak to tu pripevnili, takéto zábradlie na skalu, vymysleli to celkom fajnovo. No a my sa pozeráme na juhozápadnú časť ostrova Koh Samui. Tam sa vzadu môžete vidieť ďalšie ostrovy, ale neviem, či to už je aj nejaký národný park. Nie, my sa pozeráme na juh, čiže tam niekde máte Prasačí ostrov. Možno aj na ten sa dostaneme v jednom z týchto dvoch blogov. Pozrite, v jaké výške sme. Mu je na druhej skale, ja som na jednej. A parádny výhľad. Trošku tu je smrad, pretože tamto za tým stromom, a tam sa môžeme o chvíľu premiesniť, je kosamujská čistička. Nie, že odpadových vôd, ale odnášajú tam smeti a mám pocit, že ich nepália, iba ich tam nejak zakrývajú plachtou a je to katastrofa. Tam niekde parkujú smetiarské auta, tam tie žlté za tými stromami. No a podobne tu je Vilová štvrť, tu si tiež o chvíľu ukážeme, tam má tiež parádny výhľad. Neviem ináč, či je to vhodné si stavať túto vily, keďže je tu stále cítiť taký ten smrad tej čističky. Čiže toto je výhľad na juho, západnú časť ostrova Koh Samui a my budeme v podstate behať tuto všade. Premiestnime sa na túto skalu, aby sme to lepšie videli. Tuto býva nejaká rodinka a mali by sme im, oni tu predávajú nejakú Coca-Colu alebo kávu, vodu, tak pôjdeme sa asi občerstviť u nich, aby mali radosť. Majú tu niekde, som tu videl, áno, tu majú že T-box vlastne na sprepitné, takú skrinku, viewpoint. Urobili to tu dobre. Ukážeme si cestu. Katastrofálna cesta, ak sa sem išla, ide hore. Muj sa dosť bojí vždy, keď ideme po takýchto cestách. Aj teraz sa bála, lebo tá cesta fakt nestala za veľa. A možno aj preto je to tu také, pozrite, tu to vybudovali, aby som mohol prejsť nad Rúskou, také malo navštevované. A tu je parádna lavička. My sme boli pred chvíľou tuto hore na skale, tu je Muj a tu je výhľad na juhozápadnú časť. Asi začneme, tuto niekde je taká dedina, tuším tamto, taká rybárska. A je to asi jediná taká moslimská komunita, čo tu vôbec na ostrove Koh Samui je. Tu si ukážeme ako jednu z prvých. No a tu napravo môžete vidieť to odpadlisko, kde dávajú odpadky z celého ostrova Koh Samui. No a my začneme takto, takto nejak pôjdeme, väčšinou pôjdeme po pobreží a pôjdeme až za ten obrovský kopec tam niekde a skončíme niekde v tamtých miestach. Ukážeme si krásne vily, krásne miesta. Rozmýšľam, že by sme aj niekde tam prespali na jednu noc, lebo odtiaľ vozia na ten Prasačí ostrov. To je taký malý ostrov, krásny, s reštauráciou. To už bolo vo vlogu asi pred 2 rokmi. A sú tam tie prasata, ktoré sa tam aj kúpu. Takže bol by to zážitok, Muj to ešte nevidela, ja už som to videl, ale naposledy to bolo pred 2 rokmi, videl som to takto dvakrát a raz ešte tuším na Bahamách, ale to už bolo neviem či nie 4 roky. Takže ideme si dať kávu alebo vodu a môžeme ísť na výlet. Táto rodinka to vychytala s tým výhľadom až na ten zápach, smrad. Tu majú auto, tam je náš modrý skúter. No. Kde je to miesto, kde ponúkajú niečo na pitie? Aha, tu je domček. Tu je skala, terasa. Možno tuto, aha. Toto zrejme je to miesto, kde ponúkali občerstvenie. No, hele. A s takýmto výhľadom. No, už na mňa teta bola, že čo tu robím, ale tak toto bola asi tá reštaurácia alebo niečo, kde ponúkali, ale asi dneska nie.
No, skúsime sa spýtať. Možno to prerábajú. Lebo majú to na ceduli. They don't sell any drink, môj? They don't sell water or something. Tuto to máte. Voda. Tak kvôli tomu som sa tam trošku pomotkal, ale myslel som si, že to bude lepšie pripravené. No. Lala. Water 20 baht? Yeah, 20 baht. Ok. Zoberieme si do skútra. Ok. Kapo, kak. Parádna táto príroda tuto. A pripomína mi to trochu Filipíny, tou krásou tej prírody. Minule sme boli už mimo kamery na tomto viewpointe. Išli sme ešte sa snažiť tuto hore, ale tam je zabijacká cesta. Skoro sme aj spadli. A prakticky tam není nič, tak ideme dole. A teraz pozerajte, aká cesta nás čaká. Je to masaker. Nie každý si to dovolí sem ísť. Je to prúdke. Táto cesta, napríklad tu není vôbec cesta. Asfaltová, iba takáto piesková. A tento strmý pád. Spád. Jak ma tu ťahá stále doprava. Toto je ešte v pohode, ale tu ďalej to bude také všelijaké. Častokrát, keď už je to fakt na hrane, tak môj povie, že zastavia, zlezem. A pôjdem peši ten kúsok. Teraz sa mi kýcha, človeče, že si nemôžem zapchať ani ústa. Pozrite na tú strmosť. A nerovnosť vozovky. A opäť koniec cesty. Zase kýchnutie, samozrejme. Nemôžem si utrieť ani tvár. Pokračujeme ďalej. A tu bude o chvíľu výlová časť. No, poďme pozrieť. Tuto odparkujeme skúter. Tu začína najvyššia vila. Len si to tu odparkujeme. Toto je čo? Vodné nádrže? Asi vodné nádrže. Hop, OK. Problém je niekedy, že aj ten skúter, keď to hodím na jednu stranu, tak keď je moc prudká cesta, tak sa rozbehne a ide dole. No a tu začína najvyššie umiestnená vila na tomto kopci. To nie je ešte dostávaná. A hneď pod ňou je vilový kopec. Toto je tiež zaujímavé. Stojí to za zmienku ukázať si. Tak toto neviem, koľko bude mať poschodí. Vyzerá to na také 3-4 poschodie. Možno to bude hotel. Minule tu nikto nebol, teraz sú tu robotníci. Väčšina z Myanmaru. Elektrorozvodne sú pripravené. Minule sme si mysleli, že tadeto sa dá ísť a tu bola konečná. Som musel odtiaľto vybehnúť hore. Takže takýto výhľad, no. Ale lepšie to bude asi z dola, keď vám ukážem túto vilu. Jak to vyzerá rôzo strašne. No. Tuto keby som sa rozbehol, išiel dopredu a rýchlo, tak pristanem asi až niekde tam na tom smetisku. No tuto už je konečne normálna cesta, hej, ale serpentíny. Na tom videu není cítiť a vidieť tú strmosť. Ja non-stop držím brzdy obidvoma rukami. Napriek tomu ma to rozbieha. Hop. No, tu už sa nachádzajú tie vily, ktoré som vám chcel pozrieť. Tuto, look here. Pozrite, čo tu urobia, jaké lešenie. Toto je, prosím pekne, ich lešenie na stavbu vily. Drevené niekoľko poschodové, ktoré tam drží vilu, čo si niekto stáva. Tuto je nejaký robotník. No a tu začínajú dostávané vily. Tu sa nevieme dostať doľava. Ani túto doľava, lúde. Opäť ma to rozbieha.
Je to ináč také nepraktické mať vilu na úplnom kopci. Keď si zabudnete nejaký nákup, presne ak vtedy sa nám stalo s tým olejom, tak to je v prdeli, musíte ísť dole. A nepohnite sa, pozrite túto tie skaly. Takže toto bola taký viewpoint, kde som chcel začať tento vlog. Rozmýšľam, kde ideme. Poďme, tady je to. A druhé miesto si ukážeme moslimskú dedinu. Tá moslimská dedina, tam fakt je to dosť veľká chudoba. Jako no. A je také čudné pohľady. Pôjdeme tak pomaličky, aby ste to tam mohli vidieť. Nechápem, odkiaľ sú tu tieto takto skaly zaoblené. Takéto zaoblené skaly. Toto je ten vilový kopec, kde sme teraz boli. Tam hore sme boli nad tými budovami. OK, ideme dole. Už sme dole a chcel som vám ukázať tú moslimskú dedinu, ale predtým vám chcem ukázať ešte toto tu, čo sa tu nachádza taktiež na ostrove Koh Samui. Toto vyzerá na Guan Yu, niečo čínske. Veľa divákov, čo ma pozerá, tak bývajú alebo už boli na ostrove Koh Samui a určite vedia, čo to je. A napíšu vám do komentára, čo to má znamenať táto tu socha. Asi 20 metrová. Tuto napravo, show this, je hlavná cesta, vlastne toto celé je hlavná cesta, tu sa odbáča doprava. A moslimská dedina ide tuto naľavo. Look here now. Pre môj to bude teraz nepríjemné. Pôjdem tak na svoj pomaly, aby ste videli. Tu hneď na začiatku to začína takým trhom. Menším. Je? Yeah. Smrdí to tu veľmi silno. No a tu ďalej sa vlastne dostaneme do toho ich obydlia. Tie uličky sa budú čoraz viac a viac zužovať. Minule sme tu, neviem o akom čase boli, ale veľa ľudí na nás pozeralo. Toto sú ich príbytky. A na konci je mešita. Rozmýšľam, či nezoberiem tú kameru ja do ruky, aby som vám to tu poukazoval trošku. A tuto to bude také trošku viac na psychiku, bo tá cesta bude užšia. A tam už si pamätám, že tam bolo o dosť viacej ľudí vtedy. Teraz ak zabočíme doľava a doprava. Tak to tu ľudia vlastne vysedávajú na ulici. Teraz je tu nejaké auto, ktoré vychádza z panelákovej časti. Hello, hello, hello. A tu je tá mešita, ktorú som hovoril. A čiže okrem tých buddhistických chrámov máte tu aj takéto zelené. A teda aspoň jednu zelenú mešitu. My pokračujeme ďalej. Máte tu aj pračky pouličné za 30 bátov. Vidíte, že tu už nosia sa aj tie moslimské, čo to je, turbany alebo burky. Smrdí to tu ináč parádne. Aha, tu je kohút. Look, look. Tu babka niečo predáva. A je to taký humáč trošku. Look here. Fish. Môj má rada ryby, aj ich teda nemusím, no. Zas nás to zablokovalo auto. No a teraz sú dve možnosti, že pôjdeme rovno cez džunglu, alebo pôjdeme doprava. Ale my pôjdeme asi rovno cez džunglu. Tam môžete vzadu vidieť lode. Moslimské zrejme. Rybárske, čiže moslimovia si chodia loviť ryby. Tu máte, jak sa to volá? Kozy, ne kozy, kozy! This goat, yeah? Eating, goat eating. Koľko ich je tam? Asi 20. Aj viac. Poskladané sú tam, pozerám.
a pred nami je džungla. Tejto džungle budeme mať dneska veľa, na to sa teším. To ma tak nabije vždy energiou. Tu niekto ešte býva, zakryté auto tu má, domček. Tak tu priamo v džungli. Dúfam, že dneska nebude pršať, ukazovalo, že 85% pravdepodobno zrážok. A zatiaľ nepršalo, ale tam vzadu už vidím nejakú černiavu. Minule, keď sme tu boli, tak nás tu privítali ďalšie také zvieratá. Môj povedal, že sú to kačice, ale to boli husy. Toto už vyzerá na nejakú školu. I think this school, no? What is this? Yes, school. Tajská škola. Pekné ihrisko. Majú krajšie ihrisko ako väčšina slovenských ihrisk. Toto bola taká mini mostinská dedina. Teraz ešte vrzneme trošku z ľavej strany. Ale pomaly, ale iste. Pozrite, tu majú benzínovú pumpu. Takto. Benzínová pumpa. Je. Ďalšia mostinka. Hijabe. Búrke. Neviem, či to dobre vidíte. Oni tu majú klietky s tačekami. Aj tu. Klietka, čo to je? Mikroholuby, chudiaci. Toto ja neviem pochopiť. Oni, že to majú jak domácich miláčikov, mazličkov. Ale ja neviem, no. To je totálne týranie zvierat, si myslím. Ďalšou našou zastávkou, neviem čo je toto, ale vyzerá to ako nejaký chrám. Čudný. Vždy som na to čumel z cesty, jak puk. A možno to je niekoho šialený dom. Idem pozrieť, či sa tu nedá nejak vojsť. Ale skôr to je niečo posvetné pre nich. Alebo je tam satelit. Možno nejaký kňaz, alebo kto to môže mať? Cíval, to je naozaj asi niekoho dom. No tak to je zvláštny dom. Človeč, ale aký je tam zabetonovaný. Postaviť to tak, aby to lákavo vyzeralo zvonku. Alebo pútavo. Lákavo je trošku iné ako pútavo. Skôr pútavo. A potom tu sa ohradí takým plotom, že človek nevie, čo je vo vnútri. Nič, ideme ďalej. Cez džunglu. Ručne vyrábaná bižutéria. Takže nakoniec to predsa len vyzerá, že to je pre turistov tvorené, len mám pocit, že sa to prerába. Tu som našiel škáru. Aha. Nie je tam moc toho vidieť. Ale zrejme je to skrachované, alebo sa to prerába. A môj netrpezlivo už na mňa čaká. Pozrite, akú bundu si dala, aby sa neopálila. Nechce byť vôbec opálená. What is this? Je domovné kolo, je? Skin kolo, OK, OK. A rozhodli sme sa, že sa ideme osviežiť do takého beach clubu, ktorý sa nachádza hneď túto kúsok od nás, konkrétne pred nami na pláži. Môj, ber kameru do ruky. OK, let's go. My sme v podstate pri ňom. Pozrite, takéto spomalovače tu dávať. Hop. Tak, pred nami je Beach Club. Je dosť family friendly, lebo tu majú aj veci pre deti. Minule tu bola taká náfukovačka. Aha, teraz je vyfúčaná. Máte tu trampolínu. Je tu tuším zároveň aj hotel. Máte tu bazén. Máte tu tichú pláž. Ako vyzerá pláž dneska? Tuším, je príliv. Je tu doslova dosť vody. Je to tu také, čo ja viem, špinavšie. Prasačie ostrovo ešte nevidíme, to sa musíme dostať ďalej tým smerom. Je tu niekoľko rezortov, čiže toto je tiež množnosti. Na tejto pláži som druhýkrát v živote. Minulo sme, som tu bol tiež, ale iba na chvíľu, čo sme prišli do tohto beach clubu.
Tu sú nízke ceny dosť, čiže keď niekto hľadá niečo low cost, ale pozrite, no. To... Prečo je to v takomto stave, neviem. Vyzerá to tak, že tento Beach Club má svoju najväčšiu slavu taktiež už za sebou. Máme jeden drink. Občerstvenie, ideme ďalej. What did you order for me? Oh, for you juice? And for me? Oh, Coca-Cola with ice. Okay. Pokazal sa mi dneska strojček na holenie, tak som sa bol nehať oholiť u barbera. A pozrite, aj sa mi zdalo, že nejak má tupú tú žiletku a tak to som dopadol, tak sa neslaknite, no. To je tak, keď dôverujem odborníkom. Ideme ďalej. Ostrov Koh Samui má ináč aj svoje fotbalové ihrisko. Pozrite, teraz ideme cez most. A to fotbalové ihrisko sa nachádza na ostrove. Ten ostrov, čiže vlastne ostrov, ktorý sa nachádza vo vnútri ostrova. Máte tu hneď pri vstupe množstvo takých pouličných nástrojov na posilovanie. Neviem, či som videl niekedy takéto pouličné fitko obrovské z toľkých nástrojov. A tuto máte fotbalové ihrisko. A na mape to celkom vyzerá zaujímavo. Z hora. Štadión. Koh Samui. Netuším, ako má populáciu. Typoval som si tak 50 až 80 tisíc. Majú docela pekný štadión. Bežecká dráha, parádna, svetelná tabula. Možno hrajú aj prvú tajskú ligu. Aha, jak sa tu točíme. Vlastne v strede tohto ostrova je fotbalové ihrisko aj s bežeckou dráhou. Okolo neho je cesta a hneď vedľa cesty je jazero. Ideme skontrolovať tartan na chvíľu. Tak poďme, tu je brána. A toto je Koh Samuiské ihrisko, kde majú svoj tím a svoju tartanovú dráhu. No mohol by som si odmerať 50 metrov, že za koľko zabehnem. Tak keď som na takýchto dráhach, vždy ma to láka si zabehať trošku. Keď je to tu fakt urobené, ak tých, keď pozeráte veľkú cenu atletickú a tak. Neviem, či sa tu môže ísť so skútrom, ale už ide za nami asi nejaké security auto. Asi sme nemali ísť. A pozrite, majú aj dokonca aj takéto veľké osvetlenie. Nič, ideme ďalej. Striedačky fotbalové. Tuto ich majú odložené. No čo, zastaví pri nás? Nie, ide ďalej. Ešte tiež ďalší taký, čo sa tu bol trošku pokochať po okolí. Tajci hrajú nejakú hru. Dáme to rýchlo po tejto ceste tak dokola. Pozerám, že to je nejaká biela žena, čo si sem prišla zabehať. A tu sa točíme. Dobrý zadoček. Show. Oplatilo sa cvičiť. Áno, takže už mi je to jasné. Majú poháriky na čele a takto behajú, dávajú si loptičku z pohára do pohára. Čo sa teraz stane? Ešte raz? Ona je moc nízko. Okay. Takže takto sa bavia Tajci o druhej po obede. Wow, ale ich tu je. Možno nejaká firma. Čo tu tam majú napísané? Centara. Aha, Centara. Takže toto sú zamestnanci z hotela Centara. To je docela populárna sieť hotelov, neviem či iba v Tajsku alebo aj niekde mimo sveta, ale viem, že
aj v Pattaji je, aj tu na Koh Samui mám pocit, že sú 2-3, tuším aj na Koh Phangane bola centara. Takže zamestnanci majú športové hry v tomto športovom areáli a môj zase čaká. Preto to som si musel zobrať môj, lebo keby som zobral inú babu, tak by bola stále nervózna, že prečo furt musí čakať, koľko ešte a to sa mi nechce počúvať. Preto máme za sebou môj! Som si všimol jednu vec, keď sme sa išli. Pozerajte tú rozmanitosť. Počkať. Tuto za týmito bandaskami s vodou. Tu bude taký pozemok, kde niekto si stáva veľký tehlový dom za týmto psom. Dok, ja. A hneď vedľa nich niekto si tu stáva obrovský dom. A hneď vedľa nich sú chudobné rodiny. Pozrite, ako tu bývajú. Tuto. Ja. V húpacích sieťach tu spia a kohúty v plietke. Dosť rozmanitosť. Tam vidím človeka, jak tam na madraci vychádza. Špína vo úplne tam leží. Tie psi, by ma zaujímalo, že či tie psi si uvedomujú, že jedna rodina je chudobnejšia, druhá nie. Ale asi nie. A my sa posúvame na ďalšiu zastávku. Dostávame sa na hlavnú cestu. Dá sa ísť aj hentam, hore. Ale tam pôjdeme neskôr. Ideme smerom k pláži. A dostávame sa k ďalšej zastávke. A tu sa pase koň pod palmami. Mu ešte o tom nevie, ale mám pre ňu také prekvapenie. A schválne, že či by ste tu očakávali to miesto, kam teraz ideme. Je tu že akvárium a zoo. Tak ideme pozrieť, čo tam majú pre nás pripravené. Ja nesom zastancom tých tigrových zoo a toto, ale na tam zaujímajú iné zvieratá. Mali by tam mať viacej druhov zvierat. Tak poďme sa pozrieť, čo to tu ponúka. Nakoniec sme sa rozhodli, že tam nepôjdeme, lebo sú tam iba v podstate fotky s tigrami a nejaké papagáje. A plus možno vodné predstavenie s tuleňmi. A stojí to 40 eur na osobu, čo je celkom dosť, alebo viac ako 40 eur. Čiže to by som musel platiť 80 eur. A aby som videl niečo, čo som videl. A ja moc nie som za to, za tie fotky s tými tigrami a môj, že poďme preč, to je veľa peňazí. A ideme ďalej. No, tuto minule som nebol, chcel som sem ísť. Uvidíme, čo sa tu nachádza, mal by tu byť nejaký beach club. A opäť nová pláž. A vedľa by mal byť drahý hotel, neviem, či konkrétne není túto tá centara. No, tu je konečná. A toto je všetko? Toto je naozaj všetko? Dám si to asi pivo. Do you want beer? Ja aj ty nepiješ. Ja si strelím asi jednu singu. Taký pohodičkový bar. Čiže dneska tu lietame z jedného miesta do druhého, z luxusného do takéhoto skromného. Teda niekto si tu postavil budku, dal pár stoliček umelohmotných a urobil si bar. Wow, jaká skala. Toto je pekné. We do not have Wi-Fi. Talk to each other. No, ty si prišiel za mňou sa poškrapkať, pozdraviť. No, toto je to, čo sa mi ľúbi. Aké to pijanko, kľud. Tieto skaly tu. A hen tam to, čo môžete vidieť, tam ďalej, tak to už je ten hotel. Idem schválne pozrieť, ale zdá sa mi, že to je tá centara. Húpace siete. Keby ste boli romantici, aha, tak to mi to doneslo tu na stôl. Ale vyzerá to tak, že je totálna búrka, kámo, totálna búrka. Oh, he's helping you. Really? Oh, okay, okay. On ho ide rozúpať, človeče. Pes, ktorý vás rozúpe. Kam. Pomôžem mu.
Dogo. He wants to play with you. Look. Maybe he wants to play with me. Tak mal som pravdu, bola to centára hneď vedľa. A toto je ona. Asi sa dá ísť aj dole, ale... Nechce sa nám teraz šaškovať. Majú tam nejaký bar alebo reštauráciu, takže pokračujeme. V upršanom počasí už. Na našej ceste. Tam hore môžete vidieť cestu. A tam sú vily. Len to je súkromná cesta. Tady to sa nedá ísť, potom tu ešte jedna vedľajšia, ale hneď asi po 50 metrách je tam security s rampou a povie vám, že bohužiaľ nedá sa. Pozrite tie vily tam hore. Vilový kopec ďalší. Buffalo. Martin, why is she? Why scared? I don't understand. Why he scared? What did you do? Pozri, chránia tie psi, tie krávy. Dostali sme sa na samý juh ostrova Koh Samui a tam vzadu sa nachádza ostrov prasačí. Zabudol som, ako sa volá. Ale ako môžete vidieť, je tu veľa výbavy, záchranné vesty, vodné skútre, loďky, ktoré vás rýchlo člny. Čiže môžete si urobiť výlet na druhú stranu, na prasačie ostrov. Skúsime zistiť, že koľko to stojí. Za mňou je družina ľudí, skupina ľudí, o ktorých sa starajú a ktorí si zaplatili a dali mi brožúru. Výlet na jetski, čiže na vodnom skútre. 2,5 hodiny to trvá. Máte možnosť ranný čas a poobedný čas. Ranný začína niekedy o 10:00, poobedný začína o 2:00. Dovezú vás sem z hotela a na jetski idete na ten prasačí ostrov, ešte na nejakú pláž. 2,5 hodiny jazdíte v skupinke na vodných skútroch. Takže máme možnosť, keď tak zajtra, alebo o 2:00, vlastne to je teraz, čo začína. 5,5 tisíc bátov, no. Len teraz neviem, či to je na osobu, alebo na jeden jetski. A tu majú fajnový beach club. Hello, hello. Už ide po mne čašník. Nedajú mi dýchať. Dáme si ďalšie pivo? Muy, do you want to drink something? No. Later? Kto by povedal, že ešte aj tu v západákové budú mať takéto parádne motorky. Ja sa do motorek absolútne nevyzdám. Niekto sa ma pýtal, že aký mám skúter, vôbec netuším. Zobral som prvý, čo mi dali a toto je nejaký Phantom. Phantom motorka. OK, thank you. A tu vedľa mňa už sa rozprestiera pláž, ktorá sa mi naozaj páči. Na posledy, keď sme tu boli, fakt paráda. Také vily sú tam, že som odpadol. Rovno, že máte vlastnú pláž pred vilou. Len stojá dosť veľké sumy. Niektoré okolo 1000 eur a aj 1500 eur na noc. Ale fakt je to tam pekné, tam sa o chvíľu dostaneme. A dostaneme sa aj hen tam hore na ten kopec, kde je buddhistický chrám. No darmo, je to tu taká odľahlejšia časť Koh Samui. Dohľada nejaký kľud a pohodičku, toto tu nájde. Každú chvíľu niečo takéto na pláži.
Toto ešte sú tie také slabšie miesta. Podľa mňa tie najkrajšie miesta si ešte len budeme ukazovať. Jedine, čo ma trošku mrzí, že som si zabudol dron na izbe. You don't drink? Okay. We go inside, look. Dok. Jamajské vlajky všade, farby. Oho. Môže byť. Pozri, DJ-ský pult. You wanna sit there? Oh, this is okay for me. Posúvame sa ďalej, pozdĺž pláže. Naľavo od nás je spomalovač zase. Tieto spomalovače nie sú ani označené nijak. Človek vždy zbadá na poslednú chvíľu. Aha, tu si niekto stáva parádne. No a tu naľavo môžete vidieť, ako ďaleko sme od pláže. A tu začína tá pasáž, ktorá mne sa celkom páči. Hlavne tieto vily. Rozmýšľam, že by som to aj prespal. A jednu noc, aj keď máme zaplatený hotel. Ale keby sa tu našlo niečo rozumné. Je to tu pekné, no. Teraz ideme takou obklubou trošku. A okolo sa opäť vrátime k pobrežu. Pozrite, tu je aký fajnový domček si niekto postavil. Tak máme u nás my rodinné domy, tak tu si niekto postavil takýto a hneď pri pláži kľud, napravo džungla. Tu sú také jednoduchšie zrejme hotelové záležitosti. Je to tu krásna príroda v tejto časti Koh Samui, fakt. Pozrite tie palmy. More up, little bit. Pôjdeme asi tým smerom o chvíľu, kam môj ukazuje, ale ideme si ukázať pláž. Show here. Také koliesko trošku. Vyzerá to, že tu je aj veľa pozemkov na predaj a prenájom. Tam oproti nám môžete vidieť taký maličký prasačí ostrov. Rozmýšľam, že zajtra tam pôjdeme. Poďme to tu trochu preskúmať, keď už sme tu. Počujete to? Totálne ticho. To vyzerá tiež, že tu nejakí sa snažili ľudia rozbehnúť plážovú hospodu. Alebo tu nejaký asi na večer pripravujú to. Niekto tam je. Krásne prostredie, si myslím. Totálne ticho. Má byť hospoda. Je. Solar bar. Ale nechcem vám ukázať solar bar. Rozmýšľam, že si tu plesknem ďalšie pivo. Chcem vám ukázať travesičkový hotel, ktorý je tu. Neviem, či je voľný. Toto sú nejaké masážne veci. Tu si môžete vybaviť masérku. Ak poprosíte tohto tu barmana, ktorý tu teraz není. A donesem vám masérku, ktorá vás bude priamo tu masírovať. Pekné to tu je, podľa mňa. Veľmi. Môžem sa pozrieť, že práve som objavil nejaký bazén. A mne nejaká vila. Je tu veľa vil na prenájom a je tu zopár hotelíkov. To by som ináč umiestnil, to je nejaký bazén. Hej. Ako niečo podobné, ako majú títo.
Len toto je zvláštny bazén. Tento bazén sa mi až tak nepáči. Toto nepotrebuje infinity pool. Zaujímavá vila, ale inak. Poďme, keď už sme tu, poďme sa prejsť ešte trošku ďalej. Dobre to má zariadené. Človek si vybavil parádne miesto. A tu máme ďalší bar. Plážový. Malá drevenica. V Tajsku je zákon, že pláže musia byť prístupné pre kohokoľvek. Nikto nemôže mať vlastne súkromnú pláž. No a toto si pamätám, že tiež som videl v ponuke nejakej medzi hotelmi karavany. Ale také ceny ponúkali za tie karavany, že neviem, či sa nezbláznili. Samuel Caravans. Niekoľko, ja neviem, vidím tu hneď zvolia asi 6 karavanov. Veľmi drahé karavany na prenájom. Toto je miesto, celá táto pláž tu, pre takých pohodiakov, čo majú radi kľud, ktorí si ich sú prečistiť hlavy, také partner, možno pre partnerov, ktorí prechádzajú nejakou krízou a tu majú veľa času na ukludnenie. No a keby som mal ja niekedy, že vyslovene, že už by som necestoval, nevlogoval, ale by som sa živil iba nejakou robotou za počítačom, že by som robil nejaký iný druh, nejaký iný content videí alebo inú robotu, tak presne na takéto nejaké pláži tuto by som chcel mať domček, nemusel by byť ani veľký bazénik, nejaké menšie fitko a obrovský monitor, vždy by som si robil svoju robotu, potom by som vybehol, rozbehol sa, zaplával, vrátil sa späť, rýchlo dal sprchu a pokračoval v robote. Tento bazén sa mi nepáči, ja mám rád takto bazény na pláži, ale tento sa mi nepáči, tuto vedľa je podľa mňa krajší. Tu je taký nezmysel trošku infinity pool, neviem, možno z toho pohľadu, keď pozeráte z obývačky, to vyzerá dobré, ale čo ja viem, poďme si pozrieť tamto, tam ten bazén, to je hotelový bazén a ten vyzerá lepšie. Muj, you go massage? You give me massage here, yeah? No? Tá mikina, aby sa neopálila. What is it? Snake. Huh? Snake. Wow, pozrite na to. Hadia koža. A normálne yeah. Koža z hada. Look there. Sa tu vyvliekol. Huh? Yeah. What is this? Snake. Yeah, I know. Sa tu had vyvliekol. Ty kokos, a ešte to vlhké. No ináč, si dávajte pozor. Niekto mi minule rozprával, že keď vás poštipe had, tak ho musíte doniesť za doktorom. Že musíte čokoľvek urobiť, zabiť ho a zobrať za doktorom, lebo ináč vám odrežú tú nohu alebo ruku. Toto nasamuje. Lebo je tu viac druhov hadov a nikdy neviete, že či to je had, jakú má tú protilátku, ktorú majú dať. Na každého hada je iná protilátka. Aj keď ho odfotíte, väčšinou im to nestačí. Kámo, to je ďalšie? Ne, to je jablko, som sa zlákol. To im nestačí, tak možno je to hoax, neviem, čo je na tom pravdy, ale že máte zabiť hada a priniesť ho doktorovi, aby vedel si pozrieť toho hada a dať vám protilátku. No. A tak my nechodíme moc na tie miesta, kde sú hadi. Wow, toto je paráda, pozrite na tento bazén. A vila, hello. A to je už lepší bazén, no? S takýmto výhľadom. Páči sa mi toto. To vyzerá na ďalší hotel. Alebo stále ten istý. Či už druhý. Čiže bazén. No toto fakt, toto tá pláž, mne sa toto páči, ak je to hneď vedľa pláže. Tam, kde by sme doteraz si ukazovali ten Lama Ya Chaveng, tak tam je rezort za rezortom strašne veľa turistov a prakticky nie ste úplne takto blízko pri more. Tá pláž je tam dlhá a ďaleko musíte ísť, ten váš domček je väčšinou tak 50 metrov vo vnútri rezortu alebo 100 metrov, ale tuto. A
som pozeral ceny a cena tých karavanov je okolo tých 60 eur na noc. To je akože mi príde neuveriteľne veľa. OK. Na tuto naľavo, show here, budú tie parádne vily. Jedna je tam fakt taká neuveriteľná, že sa skoro odpadol, keď som videl tie fotky. Tu majú domčeky, celkom pekné. Naľavo majú vily, show this, veľké, ktoré idú k moru. Tu asi 50 metrov je more. Ale toto, pozrite, tu je nejaký hotel. Nitayanvane Lakeview. Na Nutayan de... Pozri, jak je to všetko z dreva. Lovane sa cítim, ako keby som bol v Tatrách trochu. Show this, ja? Tatry pri mori. Tatry, kosamujské Tatry. Také drevenice parádne. Aha, tu je, tu máš kamarát, môj, yo, friend, here, Bert. Normálne teraz skontrolujem, že koľko stojí tento hotel parádny. Je, je. Pán Makela, toto je tiež vila na prenájom, parádna. Je to ináč také čudné, jak, akože na jednej strane ich uznávam za to, ak si to vybavili. Na druhej strane, yeah, you can put, no, this is okay. Ono sa, že 2000 pokuta, ale to je zahádzanie odpadkov. Tu máte vilu, tu máte vilu a toto je vlastne prístup na verejnú pláž. Tu máte vilu. Je tam niekto? Pozrite na to. A tu je hneď ďalšia vila. Tu si na sval posadili veľkú palmu, aby mali úplne privátno tam. Jedna z tých vil tu stojí okolo 1000 na noc. Neviem, ktorá to je, či tamta alebo táto. Je to také čudné, no. Mám z toho zmiešané pocity. Akože krásna vila na prenájom. Ale vlastne zase mám tú myšlienku v hlave, že tí bohatí a super bohatí ľudia skúpia. Toto je fakt obrovská vila, to už vidím. Neviem, či to mne má 2-3 poschodia. Skúpia pozemky, tie najlukratívnejšie, tie, kde sú prírodné krásy, ako napríklad toto tu. Hej, to je prírodná krása. A potom druhí ľudia vlastne môžu sem len prísť, aby to taký, ako keby, ja neviem, akože áno, mám tu prístup na pláž, ale tak budem tu taký poskok pred niekým, čo tu bude na mňa z okna pozerať. A je to také čudné, tu hneď vidím tiež Infinity Pool, obrovská vila. A tu toto vyzerá na nejaký beach bar, alebo reštauráciu, možno aj hotel. Ideme sa pozrieť. Môžete hrať volejbal. Kde je môj? Môj zase zostala tam. No a tie generácie po nás to budú mať horšie a horšie. Pretože tieto plážové miesta, nielen plážové miesta, ale aj hociaké prírodné ukazy budú viac a viac kupované hotelmi a bohatými ľuďmi. A pre tých obyčajných vlastne, čo zostane, kde môžu tráviť čas. OK, tuto je ešte veľa pekných prírody a tak, že vidím napríklad, že chudáci proste sú chudobní. Majú tam tú svoju drevenú budku, ale sú v peknom prostredí, no. To presne príklad toho, jak vedľa nich tam stavali ten dom, že postupne ich vytlačia z takýchto príťažlivých miest a zostanú im iba oči preplač. A tuto tie krásne obrovské pozemky vo vnútri, ja tu vidím iba škaredé múry, hej. Vlastne z miesta, ktoré by tu malo byť krásne, že pláž, palmy, tak vidím ja toto. Ale niekto vo vnútri si užíva parádny luxus s krásnym výhľadom. Tu je jedna vila, tu je druhá vila. No, a my máme toto tu. Ideme medzi týmito stenami urobiť come close, yeah. Môj trošku profilovku, nech si urobí potom screenshot alebo print screen a až na tú pneumatiku tam. Come close here. Come here, because this is dirty. Come here. A bol na nech zakrie tú pneumatiku. No.
A nejaký screenshot už si z tohto vymyslí. OK, let's go. A ešte raz. Pozorujte tie panely tu. Niekde, kde bola krásna príroda, krásna džungla. My sme tu teraz odkázaní v týchto miestach iba na niekoľko múrov. Až tu sa to zase polepší trošku. Beach Club a ideme opäť do prírody, ktorá tu bola na týchto miestach predtým šohie. Čo dá sa povedať, že to zničili. Akože niektorí ľudia si tam prišli fakt krásnem vysnenému miestu, ale zbytok ľudí, čo tam príde, katastrofa, no. Takéto niečo tam mohlo byť tiež. Teda, takéto niečo tam bolo predtým a teraz sú tam iba múry pre tých ostatných ľudí. Všetko má dve strany, každá minca má dve strany. Pre aj proti. No. Tie hotely, hop, veľa piesku tu je, som sa trošku šmykol. Tie hotely na jednej strane sú menšie zlo, lebo tam sa môžete aspoň ubytovať, keď tam dajú rozumnú cenu. Ale opäť začína vilová časť. Ale keď sa tam niekto postaví vilu, tak to je koniec, no. Tam sa nedostanete. Schválne, poďme sa pozrieť, čo je tuto za vilu. Že čo uvidíme cez plot. Aha, tu krásna príroda. A tu niekoho vila za múrom. Obrovský bazén. Táto vila má niekoľko domov. Možno je to aj hotel, kto vie, tam sú krásne skaly a pláže. No, je to, zás mám zmiešané pocity, čo vám poviem. To vidia oni a toto vidia i 99% ostatných ľudí. Opäť, pozri, show this. Múr, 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 iba múr. Múr, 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 iba múr. Garáž. Ináč, toto je jedna z týchto, je tá parádna vila. Neviem, či táto, alebo tá, čo som si pozeral na obrázkoch a skoro som odpadol. To si ukážeme o malú chvíľu. Trošku ich obídeme. Môj kamerovalo iba tú ľavú stranu. Takýto výsek si tu urobili vlastne, súkromný. Ale tu na pravej strane, a teraz to ukáže, touto cestičkou sa tam dostaneme. Je tu chrám buddhistický. Hop, zase veľa piesku. Dogi. Let's avoid the dogi. Too much, see? Look, how much? Slowly, it's like too much. It's nothing happened. I didn't go fast. I go very slowly. A pes ak tam pozerá na nás. No tak padli sme zo skurtra, no.